Čaute ľudia, dneska vás vítam u môjho prvého videa. Dneska moje prvé video bude, áno, vidíte, Fortnite. A mám tu špeciálnych hostov, takže predstavte sa. Čaute, som tu ja Sharkman. Ja som Tiger. A oni majú tiež YouTube kanály. Tiger, ty máš YouTube kanál? Nemáš, ale on si ho chce robiť. Aha, Tiger si chce robiť niekedy YouTube kanál, ale Sharkman už má YouTube kanál. Jeho kanál sa volá Sharkman podrží... Dáte medzeru Hotrifa. Áno, Hotrifa. A ideme na to, nezdržujme. A keby ste sa pýtali, prečo mám túto pyžamo na sebe, nechce sa mi obliekať do normálneho, dobre? Tak poďme na to. Dobre, dajte ready. Ľudia, môžete sa tešiť. Vyjde potom z Fortniteu odo mňa tiež videjko. Jo. Ale mám, zabíjali sme kráľovne. A viac nespoileruj. Nebudem vám nič hovoriť. Potom kúpnite si to. Mysleli sme, že tam pôjde. Získal som nový emote. Jaký kde? Počkaj. Ja vám ho hneď ukážem. Dobre. Ty rozjatilak. Dáme dneska aspoň, hej, počúvajte, dáme dneska aspoň 3 kolá na video. Kľudne, ale keď to budú 4-hodinové videjka, tak mám. Ale ja ti závidím strašne, že môžeš mať až 50 minútové videjka. Ja môžem mať ľudia iba 12 minútové videjka. Minule sme chceli natáčať backpacking. 16 minút nechcelo. Tak chceli sme Gartic Phone. Možno natočí to Leo. Jo. A tiež 16 minút nechcelo. Ja už som to vzdával. A už som to potom pochopil, že musí mať iba 12 minútové videjka. Musel si sa s tým zmieriť. Musel si sa s tým zmieriť. Kam ideme? Ideme... Kráľovnu, či nie, aby si kúpili špeciálne videjko? Ja by som išiel na kráľovnu, aby videli, že ako to vypadá zabíjanie kráľovny, ale teraz neviem, kde to je. Ja viem, poďte za mnou! Ja neviem, tam, kde sú tieto... Tam sú, tuto je. Tu je aj viac map. Dobre. Ideme. Však ideme tam, kde je to označené. Tuto sa mi zdá môžu dať. Ľudia, my sme to robili doslova 11 minút. Ukaz utrpenia. Je to u mňa týpeček. No aj tu sú týpeci, no dobre, ideme preč, lebo ja viem, ako by to dobre dopadlo. Ľudia, potom si to pozrite cez môj kanál, lebo nechceme riskovať, že zomrieme hneď prvé kolo. No, nechceme. Ale počkať, akože ľud by som si tu potajomky zobral. Nebol by som smutný, keby by som si zobral trošku. Kde si Leo? Ja som tu, nevidíš ma? Čo máš to? To není žiadna gana, no ryb. Sú to iba náboje. Nehraj, kamoško, keď ťa boli strašne post. Nehraj radšej. Dobre, poďme radšej do kanalizácie. Budeme Počkaj, chvíľku, Leo, daj zatiaľ strih, aby si Tiger oddychol, lebo si niečo pricúpol.
Nemôžem dať strih, ale zatiaľ môžeme iba počkať. Tak ľudia musíte počkať, lebo Tigerovi sa niečo stalo. Teraz som skoro išiel týpkom pred oči, takže ja sa trošku sťahujem. A teraz keď ma... Ja som sa lakol! Ja nemám žiadnu ganu. No dobre. Díky, Sharkman. Jakože fakt. Ja pôjdem potom pre tvoju reboot kartu, ja som není pobratý. Oni zabíjajú kráľovnu. Kedy prídete pre moju reboot kartu? Sú tam tí typci? Sú tam tí typci? Normálne ja som sa tak s typkom na seba sme sa pekne kúkali. Tiger ešte žije! Utekaj! Choď pre novú reboot kartu. Zvládneš to, verím ti. Prečo si ich začal zabíjať? Keby si ich nezabil, Tiger, keby si ich nehitol, no tak mohol by si zobrať kartu a utiecť. Minulé to bolo lepšie. No tak to bola rýchla hra. Koľko? Ja tebe neukazujem, koľko to mám. Ukazuje. Čo? Ukazuje, lebo teraz nahrávam cez fotoaparát radšej. Tak jak je dlhé videjko? 7 minút a 15 sekúnd. To je dosť. Za takú chvíľku a 7 minút. Normálne v realite by to trvalo 3 hodiny, nie? Tak prosím, dajte na tento kanál odber, lebo chcem, aby mi to rástlo. Jo, a dajte aj Sharkmanovi odber, zaslúži si to, je to dobrý borec. A možno niekedy ja sám natočím, ako hrám VR-ko. Ale kamo, neurobíme niekedy rozkúmavačky, keď budem u teba rád, keď budeme u teba. No, mohli by sme ísť do Porondy, ale neviem ako ďaleko, to by asi nedovolili jej rodičia, ne? Keď sa opýtam, že by sme mohli ísť Nie, povieme im, že mohli by sme ísť na prechádzku do Porondy, alebo nie, mohli by sme... S bicyklami ide, s bicyklami. Áno, s bicyklami. Ale kámo, tak my musíme prísť na bicykloch. Potom na čo je to blízko. Ale Tigre. Dobre, padajte hneď, ideme sem. Nebude tu padať najviac ľudí. Máš pravdu, ideme tam. Dobrý gliderisko, ne? Čak taký mám, už pekný dlho. Ale pekný je, strašne pekný. Je také... To by sa mi hodilo jak také tie bordy na tých dvoch koleskách. To by bolo jaké pekné, to by som si automaticky kúpil. A keby to dali zľava akože 30% zľava, no tak kámo, automatik. Kúpenie. Už je tu týpek. No hurá, však to som ani nezískal zbraň. Ja nazbieram blokovnicu, ja vyjadím. No dobre, ja mám pištolku. Kde? Ja mám piv-pav. Ja mám piv-piv. Ja mám piv-piv. Au. Je u teba? Oznaky.
Jak sa nepíše Ja potrebujem goldy, aby som si tu vedel kúpiť akože zbranie. Ja potrebujem 800 goldov. Akože hocičo. No na trio, sám na trio, no tak Ale nie, tam jeden typek. jeden týpek, on ide solo? Áno. Dobre, zober moju reboot kartu. Živím Šimona, Šimon, počkaj, Šimon. Tiger, oživujem ťa. Ja hodný kluk. Dobre, Leo, choď pre moju reboot kartu. Jo, to idem. To sa milujem. Pán dojovaný. Dobre. Kamoško, keby si mal gledať ten dron. Čo? Brane, kamičku. Jo, tam dole je. Vždy sú tam. Tam dole je. Ja sa zjavím za chvíľku na svet. Vidíte. To každý vie. Daj strich a ja sa zjavím potom na zem, dobre? Ne. Však ja tu nevím dávať strihy, ja to mám cez fotoaparát. Tam je, vieš, že taký ten štvorček, vedľa je taká tá gulička, na ňu klikneš a tam je strih. Tam je na strih. No ale ja to tu nemám, to mám iba na telefónoch. Ježiš, ani som si ho nevšimol, že tu je. Easy headshotka. Ono! Taký pekný skík. Nechajte mi ho. Hej, fakt ste mi vyžrali tú... Počkať, ale toto mi nechajte. To mi nechajte. Čo je? Tam, ale o to Bro mal korunku. Typek mal korunku. No rýb. Po koľko je zo... No dobre. Tam typek! Kde? Jakub! Pomoc! Nemôžem, ja sa healujem. Help! Jakože help! Dobre, idem. Sú tam dvaja typci! Dva typci, Šimon, pôjdeme ich vyfajtiť. Nechajte nás, on sa teraz rebootu! Môžete nás zasa aj zrebootovať. To nevadí. Ne, on ide za mnou. Tiger, mne to nevadí. Nebudem ti hovoriť Tiger, si mi brázky prezivku, ale keď sa prehovorím, tak už to nevá. Tak sa musím dohýmovať. Dohýmujte sa. Ďalší. Jak som ho dal? Kámo, to jak som ho dal, videli ste? Áno. Kámoško. Rebootneš ma Tigre? Lebo niekto ma rebootnete zase? Ja idem. Hej. Opa, baboš. Mňau. To dalo? Počkaj. Takto? Rebootuj ma. Zjavíš sa za chvíľku na svoj. Pozri, jak naberám silu. Vyplivlo ma to jako žuvačku. Kámo, ono ma to vyplivlo jak žuvačku. Ty žiješ, ja si čo si povedal? Dáčim pejč. Čo si po... Ja nechci, kde som. Tu je nejaký obchodník. Viete, jak skrmíte pád? No. Že keď vy utekáte, tak dajte ten šprint tam vo vzduchu a
a dá ti to slajdovanie a mne to tak zakázalo. Pozrite, čo mám. Pozrite, čo mám v ruke. Nemá niekto rakety? Potrebujem. Čo, Uka? No, Kúkaj, tu som hore, na tebou. Dobrá, Gana, čo? Tu? Nemáme rakety. Nerob si zo mňa prču. A som si z toho prdol. Prežil som. Ja nemám rakety. No dobre. Nemusíš byť hneď taký. Ľudia, mám taký väčší problém. Prečo ja mám pocit, že to sú boti? Omylom som ich vytol. Ježiš, ja ťa asi odstrelím niekam. Tak ma odstrelite teraz. Ja som tak neschopný dneska. To sú pípci. Ne, to sú NPCčka. Tak. Ten, čo si tam ťaží materiál. Ja to, kamo, ser. Môžeš nadávať, nemáš na si to. Utekaj, Tiger! On má to RPGčko. Karty, kúpim ich. On má to RPGčko. Ja som utekal, on čo mal? Dobre, posledné kolo. Poďme do lobby. Dobre, tak posledné kolo budú zero buildy. Dobre. Poďme si zatiaľ klamúť naše veci. Ja som dneska nemám. Iba u tvojho videjka. Iba u môjho videjka som bol taký profík. Teraz? No. Teraz ja keď natáčam, tak ja som profík. Ja sa uškrtím. Ja som to trolil, viete, Jasné. Ja som to trolil, no určite. Iba to. Fakt si to trolil. Trolil som? Fakt si to trolil. Dupče. Dupče. Prečo? Čo to nadávate? To Šimon, nie, to Šimon. To Šimon, to Sigma Boy. To Sigma Boy, vidíte jeho meno Sigma. Zero. Za 2 minúty budem mať odosielať sa súbory to videjko. Minúta. Ľudia, môžete sa tešiť na to videjko. No, ja to neviem nájsť zero buildy. No, tu, mám ich. Battle Royale Zero buildy. Chce stále vyhľadať tvoj YouTube kanál. Leo je pro. Veľké L, ja viem, ale... A všetko spolu. Všetko s malým? Áno, Leo je pro, všetko s malým. Nie, veľké L. A ostatné malé a všetko dokopy. Veľmi sa bojím, že mňa teba nechce vyvádzať. Lebo máš nejaké videjka tam? No, mal som jedno, ale vieš, to sa mi zmenilo na Fiha Tralala. Tak, jazdíme, kto tam bude rýchlejšie? Ja mám brali technológy. Battle Pass free. Kde? Mám 600 V-Bucksov. Wow, ja mám 100. A Tiger má 900. Kde ste našli ten emote? To však v tom Battle Passe. Daj bulku. Kámo, ja chcem toho Rufusa. To je Mýval. Ned. Áno. Ty čo? Podľa mňa
Ne, ne. Komu, keby ste videli ten Galaxy Glapper skinny. Ne, kamo, tento sa mi sem joinu. To kto je? Josif. Kamo, toho blokni, ten ma furt otravuje. Počkať, ja mu odpoviem. No, Čau. ja teraz hrám s kamarátmi a natáčam video. Tak. Hovoril som, že počkaj, že si s ním porozprávam. A ty stále natáčaš videjko, že? Tomu ver? Koľko? Jak je už dlhé? 20 minút 50 sekúnd. Dobre. To znamená, že vlastne. Ani mňa tak. Get ready, noobs. Neurobíme v budúcom Leo videjku Zero Build, lebo ja už som sa opal. Daj to ešte nízko. Dajme to ešte dneska, slúbili sme to ľuďom. Ale tak ja už nehľadám, ale táto ideme. Potom si môžeme zahrať veci ako hru. Počkaj, nekikuj ho. Môžeme ísť s vami sklady? Ale ja natáčam video, len mi traja. Ale vy traja ako máte istý profily. Jediné, že som mnou. Ale ja som možno aj jediné, že som mnou. Áno, len ja týchto potrebujem naučiť, ako to dobre hrať. A nechcem, aby im niekto vyžieral killy. Ja sa snažím ich pekne naučiť, aby vedeli, ako dobre hrať Fortnite. Hej, tu máš koľko? Som Leo! Leo, ty máš koľko výbavcov? 100, lebo ja ich vždy miniem. Tak čaute. Čau. Ja som chcel chytnúť ešte. Ty jeden podvodník. Vypni si mik. Jo, bla bla bla. Ja to robím pre vás, ale už vám sa nechce. Lebo ja plánujem ešte s Tigerom robiť Minecraftové videjko. Čo? To si mi nepovedal. Tak, choďme to. Nie, poďme to urobiť dneska, lebo strašne dlho to už lebo to mám popíše. Kde? Mám to kanály. Tak dnes asi. Možno. Ale natočíme ten Minecraft aspoň, aby sme sa dali do Minecraftu. To je rozhodne. A prečo sa teraz rozprávate o svojich videí? Režim, krafty, alebo urvanie. Nie, urobíme tam ten, ktorý máme. Tam, kde máme tie skiny bodky. Ideme za sekundy tam, že ma máme. Áno, ale budeme robiť. Myslím, že dobre. Ľudia, môžete sa tešiť na Minecraftové videjko, ktoré potom vydám. Tento rok sa mi nedá urobiť ten YouTube kanál na ďalší. Ale opýtať sa zatím, že čo môže spraviť. Čas na dancovanie. A keď tak, Leo, keď budeš u nás, tak môžeme s tebou tiež natočiť, ale budeš takom... Jak si jazdí s tou motorkou, ne? Dobre, kam padáme? Môžeme ísť niekam ďalej. Ja by som chcel vyskúšať úplne na konci. Ne, ideme. Úplne na konci padá najviac hráčov. Šimon, keď ja nezabijem všetkých hráčov... Tiger,
keď ja nezabijem všetkých hráčov, no tak ty už určite ne. Áno, No ideme. Čo už ideme? natáčam video. Už sem idú tí pavúci. Mám minigun! Mám minigun! Však aj ja! Aj ja mám! A k tomu legendárnu česť! Ten minigun, hoši! Ja mám ten minigun! Však aj ja! Ja ne. Ja jediný ničím našu kutu. Ty chceš si nejaké... Ničíš nás, Šimon. Dole. Už nám chýba jeden. Ani raz, počkaj, si tam biga. Ináč viete, že nemusíte držať, keď otvárate čestku, iba kliknete? Aha. Ja som to vždy držal. Na tiež. Však aj ja. A teraz to vyskúšam. Ježiši Kriste, pane, aký si ošklivý, fuj! 3 roky prebíjania! Tak počkaj! Mňa to vyzdravilo do vzduchu. Poď sem, ty potvora! Počkaj, tam je, poďte! Sa nezarial! Minigun! Ona ide iba po mne! Po mne, ne? Po mne ide! Poďte, dokým nám jedou tu náboje! Ja už sa skoro naboju s náboje, máte nejaké? Deje! Ja nemám. Ja ti potom dám! Možno si to potom odniesť na tú ruku? Za chvíľku bude! Ale ťažko má minigun. A to na čo? Dávajte ju! Šetríme si minigun. Ne, som ty mám jednu šanci. Je dole! Predstav. Dorobil som ju. Toto si berem. No, ty si mi vyžal samé doby. Kamo! Ja som si ju zabil, tak ja si chcem zobrať tie veci. Ty tam máš epiku, epika je tiež dobrá. Buď rád, že niečo máš. Niekto náboj do miniganu. Dám ti. Poď sem. Mám iba 29. Ne. Díky. Stačí, díky. Tak, vybíjem. A yes. Šimon, buď rád, že niečo máš, lebo keby si nemal tú epiku, no tak by si nemal žiadne dobré, tak buď rád aj aspoň za toto. Všetko je dobre, vieš, čo by za to dali núbaci? Všetko. Joj, som sa spavnul rovno pode mnou. Kamo, ten velikánsky sa spavnul, počúvajte, ten velikánsky sa spavnul rovno pode mnou. Ten sa spavnul, že rovno pode mnou. Ideme radšej prejsť. Necítim sa tu moc. Poberme ešte náboje, nie? Tie malé nábojky, myslel. Tak, tieto, myslím. Tie malé? Dobre, Šimon, budem na teba hodný, môžeš si zobrať môj minigun. Šimon, zober si môj minigun. Nechci. Ne, zober si. Zober si ho, lebo Šimon ho nechce. Ne, nech si ho zobere. Musí si ho niekto zobrať, inak ho rozstrieľam. Zoberte ho niekto, inak nejakí ostatní hráči budú lepší, dobre. Ale zober si toto, čo ho zaujímavé, že granátomet. Čo? Jaký granátomet? A to je náš strana. Zoberte si tento Wrecker revolver, ten dá na headku 200. Ty si ho počkaj, tak? Tak, poďte, ideme. Pís! Ježiši! Čo? No, Ježiši, pomoc!
To som asi ja strelil. Dobre, ja mám málo nábojov, asi berem toto. Tam je tento! To mi nechajte! Dobrý, ja mám. Kúkajte! Máš ho? Dobre, ja mám 0 nábojov. Dobre, berem si túto rerku. Máte náboje do minigun? Ja ti dám. Ja mám ich 500, takže ja ti dám. Poď sem, Šimon. Áno. Riadiš, ja vás tu zatiaľ strávim. Počkajte, ja si iba pozbieram náboje. Toto by bolo dobré videjko, že získal som minigun. To je slnečnica. Počkajte, hoši, urobím taký menší šortík, dobre, že získal som minigun. Získali sme minigun. A ja ti budem mieriť do hlavy. Že získal som minigun. Urobím taký menší Ježiš, šortík. typci sú za nami. Tam sú hráči, idem. Dobre, down, lebo išiel solo. Dobre, Mami, ako short, koľko mi dáte? Že neuveríte mi, získal som minigun. Dáte like a odberúme sa u ďalšieho shortu alebo videa. Čus, mám tu 2 sviecaných hlasov. Pozdravte. Strel do Takže čo? mňa. Dobre. Keď strelíš do mňa, zastrelím ťa. Že neuveríte mi, získal som minigun. Ja som kráb. Odseknem ti hlavu. Očko, prestaň. Na štvrtý krok. Dobre, ty si mamka, ja som očko. No, dovidenia, do počutia. Idem Dobre, na záchod. keď postavka. Idem na záchod. Ja idem. Dobre, čaute. Nie, nikam nejdeš. Tato ja. Dobrze wody. Tato wody. Niech mamka puszcza. Mamka dziwa. Dobre, ide s nami syn, čaute. Nemám rád syna. Mamka dziwa. Kam ideme naspäť? Dobre, ideme do zóny. Mamka dziwa. Je to pani. Nie. Čo? Neviem, či sa vám mamka zabrala, ja ide. Pierdala. Tiež. To ešte keď neurobí. Ľudia, myslím, že by ste sa na to mohli zasmiať aspoň troška. Tak. A tam je to nová. Do fajtov. Do fajtov. Ľudia to nejsú nadávky, to sú preziska. Dobre, kto riadí? Ja. Ne! Nedáte to místo. Čo hovoríš? Nemínaj si náboje. A, Fabi! Čo legenda? No i kamo, zabite ho. Poďme do lobby. Tam to by som to ukončil. Takže ľudia, toto bolo koniec videa, dúfam, že sa vám páčilo, dajte odber a like. Čus!